Je pondelok, nachádzame sa na Saratovskej ulici v Leviciach, no a práve na 6. základnej škole majú basketbalové triedy. No a keďže Levice žijú basketbalom, tak sme prišli za žiakmi tejto školy, pripravili sme pre nich basketbalový kvíz, no a zistíme, ako dobre poznajú basketbal, ale aj to, ako poznajú svoj domáci klub. Máme pre nich pripravené aj nejaké vecné ceny, tak poďme na hodinu basketbalu. Školský basketbalový klub vznikol v rámci základnej školy Saratovská 85 Levice v roku 1992. Odtedy sa datuje vznik prvej športovej triedy a samozrejme odtedy tá história začala a pokračuje dodnes. My sme už vo vnútri 6. základnej školy a nie som tu sama, pretože je tu so mnou Boris Bojanovský. Boris, ahoj. Ahoj, ahoj. A je tu so mnou aj David Abraham. David, ahoj. Ahoj, ahoj. A aj títo dvaja basketbalisti Patriotov Levice budú súčasťou nášho kvízu. A my teraz vchádzame do triedy 5C, ale v nej sú 5-ci, 6-ci aj 7-ci, tak zistíme, koľko toho vedia o basketbale. Dobrý deň, ahojte. Ahojte, decka. Vidím, že ste vôbec nečakali, že sem vojdu aj Boris Bojanovský a David Abraham. To bolo také vlážne privítanie. Tak chalani sú tu s nami. Super, to bolo lepšie. Tak vítajte na hodine basketbalu, aj keď tu nie ste všetci basketbalisti, tak to vôbec nevadí, pretože sme radi, že športujete. My sme si vybrali vašu základnú školu práve preto, že sa venuje aj basketbalu a počula som, že basketbal je v Leviciach šport číslo 1 a chcem vedieť, či je to pravda, áno alebo nie. Zastávame názor, že je potrebné, aby deti sa hýbali celkovo, to znamená, že je to síce zamerané na basketbal, hlavne u chlapcov, avšak určite aspoň v tých nižších ročníkoch dávame dôraz na všeobecnú atletickú a gymnastickú prípravu. Chlapcov momentálne máme v rámci basketbalu okolo 80. Viete, kedy vznikol basketbal? 1954, trošku skôr to bolo. 1891, kde inde ako? Presne tak, v Spojených štátoch amerických. Takže James Naismith, tomu vďačíme za to, že teraz môžeme hrať takýto krásny šport a máme tu otázku číslo 1. A tá sa týka práve Jamesa Naismitha. A tento pán bol povolaním, tipnite si, doktor, učiteľ alebo rybár. Ako vyzeral? Ako rybár, no. Koľko medailí získali v slovenskej extralige Levice? Po A7, po B5 alebo po C8? Iba liga. Tí chlapci, ktorí trénujú u nás v rámci školy, majú samozrejme vždy vstup zdarma na zápasy Patriotov a patrične to aj oceňujú, ale musím povedať, že tá spolupráca s Patriotmi je úžasná a najdôležitejším faktorom je to, aby sme podporovali Patriotov a nie len basketbalisti podporujú Patriotov, ale v rámci celej školy musím povedať, že je veľmi veľký záujem o všetky stretnutia a na také stretnutia, ako sú pohárové zápasy, tak chodí niekedy aj 150-200 detí. Prvý Európan, ktorý vyhral NBA, sa narodil po A v Bratislave, po B v Leviciach, po C v Prahe. Máme za sebou kvíz, aké boli decka. Prekvapili vás niečím, vedeli toho dosť? Myslím, že vedeli to viacej, než som čakal, takže super. Možno niekedy vedeli aj viac ako ja, takže myslím, že to je super. No. Klub sa snaží dlhodobo spolupracovať aj so školami, takže tá podpora na zápasoch je, tie deti vidia
čo ich možno v budúcnosti čaká, takže myslím, že toto je tá správna cesta.